Milovaní bratia a sestry, Nikodem, a pritom každý z nás, počúvame slova Ježiša, ktoré nám hovorí o tom, že sa máme znova narodiť. I tak ako Nikodem sa pýtame, ako sa máme narodiť, čo to znamená narodiť sa? O čo sa vlastne jedná pánu Ježišovi? Prečo prirovnáva Božieho ducha, že je ako vietor, teda ako taký, to Božie konanie prirovnáva takým živlom, k niečomu, čo je mohutné, silné, nevyspytateľné? Hovorí, že máme sa narodiť. Máme dovoliť, aby ten Boží duch nás pôsobil tak, aby sme sa narodili. Čo to znamená narodiť sa? O čo sa vlastne jedná pánu Ježišovi? Ja by sme to dnešné slovo tak troška pochopili. My máme také podobné skúsenosti aj v našom živote. Pozrite sa. Keď sa napríklad stretnú dvaja mladí ľudia, chlapec, dievča. Je to dievča či chlapec, nie? Keď sa zamiluje. Akoby narodil sa pre túto druhú osobu. Náhle v ňového živote sa všetko mení. Celé jeho zmýšľanie, pohľad na svet, to, čo skôr niektoré veci, také drobné veci boli dôležité, náhle prestávajú byť dôležité. Narodil sa pre tú druhú osobu. Alebo niekto o sebe objaví nejaký hudobný talent. Učí sa hrať, potom možno s niekoľkými ďalšími kamarátmi, blízkymi, založí nejakú skupinu, náhle nadšenie. Narodil sa pre tú hudbu. Tvorí, vymýšľa. Poznám aj iných, takých, ktorí objavili v sebe iný talent. Fotografiu napríklad. I náhle sú schopní vstávať ráno o tretej, o druhej, o tretej, niekam cestovať, vystúpiť na nejaký vrch, aby urobili peknú fotku. Nikto im nekaže. Nikto ich k tomu nenúti. Sami od seba to chcú. I my vlastne máme také ľudské naše skúsenosti. Že také nadšenie. Náhle vstúpi do nás niečo, objavíme v sebe niečo i s takým nadšením vstupujeme do toho. O to sa vlastne jedná aj v duchovnom živote. Lebo tu nejedná sa o to, že áno, viem, čo Pán Boh chce odo mňa, a čo Boh očakáva, viem. No i čo z toho, že viem? Spolu s tým, že dovolím, lebo to nie je vec narodiť sa, znova sa narodiť, to nie je moje rozhodnutie. Hoci v určitom zmysle tam tiež je to moje rozhodnutie, narodiť sa na novo. Teda súhlasiť s tým, lebo Boh ma stále pozýva k tomu. Je tam potrebný ten môj súhlas. Narodiť sa. Dovoliť, aby ten Boží duch ma znova zrodil. Neprichádza, Boh sa ma dotýka i náhle prichádza také obrátenie, také nadšenie pre Božie veci. To je také znovu zrodenie. Vlastne o to sa jedná. Náhle človek sa narodí. Niekedy sú ľudia, ktorí náhle sa narodia pre Krista, pre to, čo Božie. Ale väčšinou je tak, že postupne sa rodíme. To je postupné, to je proces. To nie je tak, že hneď v jednom okamihu. Niekedy aj tak je. Vlastne rodíme sa. Ale aby to zrodenie sa uskutočnilo, nestačí samotné poznanie. Viem, čo Pán Boh chce. Chápem slovo, ktoré som počul, ale za tým musí ísť moje konanie. Musí nasledovať moje konanie. Súhlasím s tým a konám podľa toho. A s tým konaním je spojená milosť. I vtedy sa človek rodí. Vlastne vtedy. Lebo ak budem len mať poznanie, viem a nič s tým nerobím, nenarodím sa. Vlastne to je ten taký živel silný, ako vietor. Že Boh ma chce potiahnuť. Chce ma viesť tou cestou, ktorú nevieme kam, nevieme ako, ale nádherné dobrodružstvo. On sa o všetko postará. O to sa vlastne jedná, o to také veľké nadšenie, o takú veľkú radosť, o také odovzdanie úplne celého srdca Pánu Bohu. S takým veľkým nadšením.
To je vlastne tá spolupráca s tou Božou milosťou. A to sa prehlbuje, je stále väčšie, stále väčšie. To vlastne znamená znova sa narodiť. Nestačí len vedieť o Pánu Bohu. Nestačí len vedieť, že je desatoro Božích prikázaní a aké sú tie prikázania. Dovoľme Duchu Svätému, aby nás zrodil znova. Aby sme sa narodili pre to, čo Božie, pre to, čo pochádza od Pána Boha, aby sme sa narodili pre nebo. Už tu, teraz a v tej chvíli. Amen.